Ahojte dievčatá. V prvom rade chcem povedať, že vás vítam v tomto vlogu dnešnom. Ideme sa spolu, odličená som, takže ideme si spraviť skincare aj s mojou týždennou maskou, ktorú som si práve dnes mala dať, keďže je streda. Vždycky takto nejako v strede týždňa si ju dávam. Ukážem vám presne všetky produkty, žiadna spolupráca. Všetko vám dám potom do popisu aj link na každú jednu z tých vecí, pokiaľ ich nájdem a pokiaľ budú ešte dostupné, lebo niektoré z tých vecí mám už strašne dlho. Mám tu aj copík, takže ja som pripravená a dúfam, že ste sa veľmi nezľakli mojej pleti, bohužiaľ naozaj to akné bolo kedysi strašné a ostali mi po ňom veľké hyperpigmentácie, hlavne na tých líčkach. Nie sú to jazvy, neplete si to s jazvami, jazvy by boli trošku viacej štruktúrálne odlišené od týchto hyperpigmentácií, takže tie zmiznú same, tie nejak extra veľmi neriešim, nie je to vec, ktorá by momentálne nejako extra trápila. Takže v prvom rade napijem sa, čo je hneď v podstate prvý bod, ktorý bol pre mňa úplne najpodstatnejší v celej mojej skincare a v mojom životnom štýle, čo všetko som vlastne zmenila, aby moja pleť vyzerala lepšie. Jednou z tých vecí, teda respektíve asi podľa mňa úplne najhlavnejšia vec, samozrejme bude strava a takisto pitný režim. Pitný režim sa mi najviac napravil tesne pred súťažou, keď som sa musela rozpiť a piť naozaj viacej, čo najviac, čo sa dá, aby mi teda nebolo počas toho zle. Začnem rovno tou maskou. Toto je Janssen Cosmetics. Tých neviete asi veľmi zohnať nejako bežne dostupné. Skôr vám to vie dať vaša kozmetička, pokiaľ má s Janssenom nejakú spoluprácu alebo nejaký kolab proste, ktorý od Janssenu závisí. Moja kozmetička mi toto dala. Mám takisto od nich aj túto čistiaci, takýto gelik, skôr na odličenie. Takže to mám od mojej kozmetičky. To vám vie dať zrejme iba kozmetička. Možno to viete zohnať aj niekde na internete, ale úplne to neodporúčam, pretože Janssen to má kvôli tomu takto vymyslené, aby vaša kozmetička, ktorá je na to certifikovaná a ktorá má na to svoje kurzy a všetky možné rôzne školenia, naozaj dlhohodinové školenia, aby vedela odhadnúť presne váš typ pleti a presne čo tá pleť potrebuje, pretože sa Janssen chce práve vyhnúť tomu, aby vy ste mali nejaké negatívne účinky na tej pleti a respektíve aby ste si sami ošetrovali pleť, ktorú úplne nemáte dobre diagnostikovanú sami od seba, pokiaľ teda nie ste kozmetička. Takže ja si ju idem naniesť, nanášam si úplne normálne klasicky prstami, lebo vždycky si tento aplikátor, nazvime to aplikátor, potom ešte prečistím a vydezinfikujem. Neviem, ako sa to hovorí teraz, mám materskú demenciu. Takže ja si to pekne nanesiem, ruky mám vždy čisté, vždy si nanášam všetko na tú pleť iba čistými rukami, nikdy si ju nechytám v aute, v práci, čokoľvek, čo chytám, ako náhle vyjdem z domu a odídem z kúpeľne, už si pleť nechytám a nedotýkam sa jej, jedine vyčistenými produktami, alebo si proste umiem ruky, pokiaľ naozaj vidím, že je na nej niečo, čo potrebujem z nej dať dole, napríklad nejaký vlások alebo nejaký chlpok, čokoľvek, čo tam proste nepatrí. Mám tu zrkadlo, takže tam sa kúkam. Dávam si túto masku vždy na úplne celú pleť. Nie jej treba vôbec veľa. Neviem vám úplne presne povedať cenu tej masky, pretože túto mám už fakt, že veľmi dlho, takže až tak extra čerstvé to nie je tento môj nákup, ale pozdravujem týmto moju kozmetičku, ktorá mi veľmi pomohla s pleťou, ale keďže to nebol čisto iba problém tej pleti, ale mojich hormónov prioritne, tak tam nebolo úplne možnosť to, aby to vyriešila iba kozmetička. Nikdy to nevyrieši iba kozmetička, pretože tam je strašne veľa rôznych faktorov, ktoré to môžu ovplyvniť, či už vaša strava, alebo čokoľvek, čo vám to môže spôsobiť, napríklad nejaká alergia. Musím to presvietiť, lebo som strašne prepálená. Ručičky mám čisté. Čo sa týka mojej pleti, prešla som si extrémne veľa fázami. Prvou z tých fáz bolo asi najmä to, že som mala alergiu na mliečnú bielkovinu, nie intoleranciu na laktózu, ale priamo alergiu, ktorá mi bola zistená z krvi a takisto aj z výterov, zo všetkého ostatného, čo vlastne robila vtedy moja kožná doktorka. Môžem povedať, že som mala asi najhoršiu kožnú doktorku
akú som vôbec mohla vychytať, pretože bola vlastne jediná dostupná, čo sa týka termínov. A aj tak to u nej trvalo pol roka sa objednať na vyšetrenie a dostať sa vôbec k nej do ambulancie, pretože všetkých vždy objednala na rovnaký čas. Mala som 2018, mi zistili alergiu, neviem presne, nechcem klamať, takže hovorím približne. Tá trvala 4 roky. Niekomu alergia na mliečnú bielkovinu môže trvať kratšie, niekomu celý život. Mne osobne už potom z krvných testov nebola žiadna zistená po 4 rokoch, to znamená, že asi pred 2 rokmi, teraz má moja dcera 3 a keď mala ona 1 rok, tak som si to dala zistiť a už teda som nemala nič, žiadnu alergiu na mliečnú bielkovinu, takže som s tým tak aj potom neskôr musela rátať, pretože to akné sa mi začalo zase objavovať po pôrode. To znamená, že tam prešli nejaké hormonálne zmeny a zistila som počas tohto obdobia strašne veľa vecí, ktoré mi vplývajú na tú pleť. Toto všetko, čo vám hovorím, prosím, berte ako moju subjektívnu skúsenosť, pretože tie problémy na pleti môžu byť spôsobené, že miliardou vecí. A o to je to horšie, pretože zistiť a prísť na to, čo v podstate nám môže vplývať na tú pleť, je takmer nemožné. Ja to pomaličky zistujem. To, že som ja prekonala hormonálne akné, respektíve tak si to ja hovorím, lebo aj tá psychika tam hrá strašne veľkú rolu, tak to je spôsobené hlavne tým, že som začala brať Myo-inositol. Viem, že to znie ako nejaké zaklinané dosť Harryho Pottera, ale hneď vám to ukážem. Je to tento produkt, neviem, či ho dobre vidíte, je to z By Bagniari. Z tej stránky mám, že iba toto jedno, odporúčila mi to moja trénerka a začala som to oficiálne brať pred 3 mesiacmi. Zatiaľ som za tie 2 mesiace využívala 2-krát denne. Je to, myslím si, že 2-gramová taký biely prášok, ukážem vám to. Vyzerá to úplne rovnako ako kreatín, nemá to že žiadnu chuť, žiadnu konzistenciu, proste to zamiešam každé ráno do vody, každý večer do vody a s tým neskôr tak proste fungujem. Prvý mesiac som neuvidela žiadne výsledky na mojich hormónoch, čo je samozrejme, keďže je to proste práca s hormónmi a trvá to veľmi dlhý čas, kým zistíte, ako s tým pracovať. A teraz tento mesiac mi to akné takmer odišlo úplne, až na jednu veľmi podstatnú vec, ktorú som v mojej strave a ja ako trénerka a výživová poradkyňa mi proste nedošlo. A tým bol biotín. Biotín som užívala posledné 2 roky 1000 mikrogramov alebo miligramov. Neviem, musím to pozrieť. Keď tak vám sem napíšem, keď to budem editovať. Biotín som prestala brať pred 2 týždňami, pretože ho mám dosť v gumíkoch na vlasy a v tých vitamínoch na vlasy od Bloom Robins, ktoré mám a ktoré užívam dennodenne. Nedošlo mi totiž to, že tam je dostatok vitamínu, respektíve biotínu na to, aby mi to posilnilo vlasy aj pokožku a že vôbec nepotrebujem tým pádom biotín nejako akože overdosovať, pretože priveľa biotínu môže práve spôsobiť zhoršenie akné. A keď som ho teraz vysadila, tak sa mi ešte viacej zlepšilo a tým pádom dokopy spojenie Myo-inositolu aj s tým, že som prestala úplne brať biotín a mám ho v podstate už iba v klasickej odporúčanej dávke v mojich vitamínoch na vlasy, tak mi to extrémne moc pomohlo. Čo sa týka kozmetiky, teraz som vám ukázala masku od Janssenu, ktorú som si dala. Dávam si ju vtedy, keď cítim, že je tá pleť podráždená. Chcela som si ju ale už iba uchovať, takže raz týždenne pravidelne, pretože veľmi pekne vyčistí, veľmi pekne stiahne nejaký ten akútny zápal, či už máte že čerstvo vyčistenú, to znamená, že čistenie pleti myslím tým, že aj dávam tie póriky, respektíve čistím aj póriky, ak mám niekde nejaký pupienok alebo čosi, tak ho vyčistím tak, ako to mám odkúkané už od mojej kozmetičky, ku ktorej chodím vždycky raz do mesiaca a vždy si potom dávam túto masku, ak tam mám nejaký takýto akože výrastoček, ktorého sa potrebujem zbaviť. Vždy sa ho zbavujem ale s čistými rukami a len batovým tamponikom čerstvo vybratým. To znamená, že nechytám ho tú pleť ja nikdy rukami a prstami a hlavne vôbec nechtami, pretože je veľmi ťažké vyčistiť a úplne odbaktériovať tie nechtíky tak, aby boli naozaj že sterilné na to čistenie.
Čiže toto bol pre mňa jeden z takých najhlavnejších bodov, naozaj sa tej tváre, že nechytať mimo domu a nechytať sa jej špinavými rukami, ani čistými proste vonku, ale vždy iba doma, bez vetra a všetkých rôznych ostatných vecí, ktoré sa na nás vonku môžu nalepiť. Po tejto maske, keď si ju dám dole, čo o chvíľočku, ešte kým cítim, že není úplne suchá, tak si ju ešte nejdem dávať dole, tá mi trošičku stiahne nejaké tie nedokonalosti a budeme potom s tou pleťou ďalej pracovať. Ale zatiaľ sa s vami chcem porozprávať všeobecne o takomto mojom fungovaní a tomu, čo vám odporúčam určite robiť. Akurát tým, že sedím na posteli, som si aj chcela pripomenúť. Periem si veľmi často vankúš. Mala som aj saténový vankúš, ale ten mi úplne nevyhovoval, keďže spíme aj s našou dcerkou v postielke všetci traja, lebo proste nám to tak vyhovuje a je to pre nás tak vhodné. Vie veľmi rada spinkavať aj vo svojej vlastnej izbičke vzadu v dome, ale, no vzadu v dome som to povedala, ako keby máme ty kokos dom trojposchodový, proste máme štvorizbový dom a v poslednej izbe má ona svoju vlastnú detskú izbičku, nami vytvorenú a tam veľmi rada spáva cez deň, ale v noci ju tam ešte zatiaľ nechcem nehávať, pretože je to, že my máme tú spálňu a na opačnom konci domu je proste jej izba a bolo by to pre nás veľmi nekomfortné, kým ešte nemáme prerobený dom tak, ako si to predstavujeme. Takže tak. Čiže vankúš, to na akej obliečke spíte je aj pre vaše vlasy, takisto aj pre vašu pleť veľmi podstatné. Čo sa týka týchto vecí, ktoré neaplikujem priamo na tvár, tak to idem spojiť do jednej takej časti, pretože takisto aj tá sprchová hlavica, ak si pamätáte, keď som mala spoluprácu so Zeneou, tak momentálne nie je aktuálna, bola to jednorazová spolupráca, ale tá hlavica mi stále ostala a je pre mňa veľmi, veľmi dobré tú hlavicu tam mať, pretože mala som veľmi dobre zaužívané, že ako náhle sa ja celá kúpem, to znamená, že nie len vlasy, ale proste celá som v tej vani a chcem si umývať vlásky, tak teraz mám tú filtračnú hlavicu, to znamená, že všetky tie nečistoty, chlór a iné sprostosti mi vie pekne krásne zachytiť. Ten filter tam vymieňam, to znamená, že je to pre mňa aj bezpečnejšie a stabilnejšie a tým pádom sa nemusím bať toho, že keď mi tá voda príde na pleť, takže mi to nejako vysuší tvár alebo čokoľvek. Pretože momentálne v lete som mala veľkú reakciu tela na chlór, bol to, že úplne červené fľaky proste po celom tele, asi 2 týždne v kúse, odkedy som bola že raz vonku s dcerou pri vode a neurobilo mi to teda vôbec dobre a už vôbec nie potom zase sa vrátiť a umyť sa znovu našou hlavicou klasickou. Čiže tá filtrácia mne veľmi, veľmi, veľmi pomohla. Už cítim, že už mám suchú tú masku, takže ja si ju idem dať dole vodou. Jeden ďalší tip, nikdy si neumývam pleť úplne, že teplou vodou. Není to pre mňa dobré, lebo mám citlivú pleť a to teplo na tú citlivú pleť, ktorá má v sebe nejaký zápal, není vôbec dobré ju nejako prehrievať, pretože ten zápal sa tam môže ešte viacej rozšíriť a nie je to dobré. Takže ja si idem pekne studenou vodičkou poumývať pleť a vrátime sa sem a ideme pokračovať v ďalšej časti kozmetiky. Našla som aj ten biotín, o ktorom som vám rozprávala, ešte som ho nevyhodila, lebo takéto veci úplne nechcem vyhadzovať. Je to biotín, vitamín B7, 12 000 mikrogramov, ak sa nemýlim, opravte ma, či je toto mikrogram, ale predpokladám, že asi áno. Je tam 365 tabliet a teda každý jeden deň sa dával. Je to ale strašne veľká dávka na to, že ja ešte vo svojich vitamínoch na vlasy mám ďalší biotín ešte dokopy a nerobilo mi to teda vôbec dobre. Keď som mala na pleti nejaký zápal alebo akné alebo čokoľvek, tak som si dávala aj krémiky z Justu a vždy vám ich takto priblížim. Tento jeden je s čajovníkom a manuka a rosalina, to neviem úplne čo je. Počkať. Bylinný krém zmierňuje podraždenie a ukľudňuje. Z čajovníka hlavne. Ten mi dosť pomohol, ten bol veľmi fajn sa čo najviac zamerať na tieto akože prírodné, čistejšie veci a nie úplne veci z bežne dostupných produktov, ktoré sú hlavne dosť predražené. A tento ďalší je bylinný krém Slez. Neviem úplne, čo je Slez, v každom prípade bolo mi to odporúčené, vyskúšala som to a je to jemné ošetrenie a ochrana. To som si dávala, keď som išla niekde vonku. Nedávala som to miesto SPF-ka, SPF-ko vám ukážem
K nemu sa hneď dostaneme, ale už cítim, že mám trošičku takú suchšiu pleť kvôli tej maske, takže ideme si dať ako prvé, hneď prvý produkt, ktorú si dávame, a to je toto. Je to od Prandest a je to Centella Brightening Capsule Ampoule a to sa dáva každý jeden deň. Dávam si to na pleť. Ak ste zaznamenali, sú v tom také biele čiastočky malinké niečoho. Je to aj na rozjasnenie pleti a veľmi, veľmi mi to robilo dobre na pleť a na takéto akože zjednotenie toho tónu pleti, ktorý je veľmi dobrý hlavne na tú hyperpigmentáciu. Tou ampulkou sa nikdy nedotýkam ani pleti a ani rúk. Vždy iba ju nechávam, nech sa dotýka proste tej vodičky, ktorá je v tom. Takže to je hneď prvá vec, ktorú si dávam na pleť, trošičku to rozotriem, tie ampulky sa v tom ako keby popraskajú a rozpustia a pomaličky si to nanášam na pleť a jemne si to vmasírujem do tváre. Takisto si vždy očistím aj krk a pracujem rovnako s ním, takisto aj s uškami, ako pracujem aj s pleťou. Vždy si čistím úplne všetko rovnako, takisto krk, aj uška, to znamená, že nie len vnútri, ale rovnako aj tú pokožku, ktorá je na ušiach, za uškami, lebo tam sa veľmi často nedostanete a na toto si dávam veľký pozor, aby som naozaj tie uška mala proste pekné. A vďaka tomuto nemám ani tak extra výrazné tie póry, ktoré mám na nožteku, lebo veľmi veľa ľudí hovorí, že má proste čierne bodky na nožteku, ale to nie sú čierne bodky, sú to proste póry, ktoré keď sú ako keby trošku viacej hnedé, nie sú úplne priamo čierne, že sú to naozaj také random rozmiestnené guličky, ale toto sú proste po celom nose rozmiestnenie rovnomerne guličky, ktoré máte na celej tvári, niekde sú menej viditeľné, niekde sú viacej a práve na tom nose je to trošku menej viditeľné, keď si dávam toto od toho Prandestu. Nehávam si tieto veci aj na rukách, nejak extra mi to nevadí, aj na vrchu tých rúk, pretože ich mám proste čisté a potom sú veľmi pekné a také hladúčké. Ďalší produkt, ktorý som si dávala sem tam, bolo toto od Mixi, Niacinamide Bright a to je Moisturizing Anti-Dark Spot Cream a to je práve na tieto akože tmavé miesta, ktoré sú aj na pleti, aj na tú hyperpigmentáciu, aj je to takisto aj na telo, aj na ruky. Veľmi to bolo dobré, veľmi to bolo príjemné a čisté zloženie pre mňa, takže toto som si dávala sem tam, ale iba tak raz za čas, ak som potrebovala nejako akože viacej ešte dohydratovať tú pleť, lebo priamo nejaký čisto hydratačný krém nemám, žiadny. Jediné, čo si dávam, tak je kyselina hyaluronová sérum a to je pre mňa akože dosť postačujúce, pretože ukážem vám potom, čo si dávam ako SPF-ko a pochopíte kvôli čomu. Takže po tomto Prandeste si dávam kyselinu hyaluronovú, to si dávam len jednu malinkú ampulku, pretože tá je z Vilgainu, to som mala kedysi s nimi spoluprácu, už nemáme aktívnu spoluprácu, ale čo sa týka kozmetiky, tak mi extrémne vyhovovali, pretože si naozaj dávali vždycky záležať na veľmi, veľmi čistom zložení, čo sa mne veľmi, veľmi páčilo, že mohla som sa vždy proste spoľahnúť na to, že tam nebudú v tom žiadne extra navyše veci, ktoré tam proste byť nemusia, lebo chémiu máme všade, aj voda je chémia, je to proste chemický vzorec, takže slova chémia sa úplne nebojím, pokiaľ je to správne nakombinované a spravené. Ďalšia vec, ktorú si dávam raz za týždeň večer, dávam si to fakt len raz za týždeň, pretože na retinál som veľmi citlivá. Ale našla som retinol, ktorý mne veľmi vyhovuje, je z The Ordinary. Je to veľmi slabúčký ten pomer, je tam len 0,2 v skvaláne a veľmi mi to vyhovovalo, pretože mala som aj retinol 2%, čo je extrémne silné a mala som aj retinol 1,5 alebo 1%. To nebolo na moju pleť úplne dobre, pretože potom sa mi extrémne popálila a nebolo to fajn. Takže ja som ostala už iba pri tomto. Niekedy si ho dávam aj každý večer, ale podľa toho, ako cítim a už vôbec nie v lete, pretože pokiaľ by som si nie úplne dobre vyčistila potom tú pleť, tak môže tam sa stať nejaké to akože popálenie alebo podráždenie. Takže toto si dávam len večer. Nedávam si to nikdy, pokiaľ idem von, pretože sa úplne bojím toho, že mi ani to SPF-ko veľmi nepomôže v tom, aby ten retinol sa dal potom dokopy so slnkom, čo není vôbec dobrá vec. A vždy, keď si dávam ten retinol, tak si dávam
najprv hydratačný krém, to si dávam túto mixu a až potom si dávam retinol, pretože veľmi veľakrát aj podľa odporúčaní mojej kozmetičky vzniká to podráždenie, pokiaľ máme retinol na suchej pleti a není, že najprv hydratovaná tá pleť, aby trošku viacej pohltila tú suchosť, ktorú by mohol ten retinol spôsobiť. Takže takto. Pokiaľ som mala priamo to akné, takéto zapálené, nemyslíme takú tú bielu bodečku, čo viete naozaj veľmi rýchlo vyčistiť a sama sa zahojí, všetko fajn, ale myslím tie naozaj, že bolavé, nevytlačiteľné zápaly, ktoré máme na pleti, hlavne keď je to z hormonálneho, vlastne z hociakého akné, ale naozaj keď je to, že aknóz na pleť, tak jedinú vec, ktorú tu mám na predpis, je Belacne kombi. Myslím si teda, že je na predpis. Predtým som mala, bože, ako sa to volalo, Duac gel. Ten mi vôbec nepomáhal a mala som 1500 ďalších krémikov, ktoré mi odporúčila moja kožná doktorka. Nič z toho mi nepomohlo, žiadne tabletky od nej mi nepomohli, ale že vôbec nikdy, lebo to nebol úplne problém, ktorý by vedeli vyriešiť. Takže není to veľmi chyba, vlastne v podstate úplne nemôžem povedať, že to není chyba kožnej doktorky, pretože myslím si, že každá jedna kožná doktorka sa vás najprv má pýtať na to, akú máte vy svoju životosprávu, čo robíte s tou pleťou, aký je váš bežný stres, aký je váš spánok, váš pitný režim, to, na čom spíte, ako často si perete vankušik, či máte osobitný úterák na pleť, ktorým si neumývate celé telo a vôbec nie ruky, ale čisto iba pleť. Tak na nič z tohto sa ma nikdy v živote moja kožná doktorka neopýtala. A ja sama ako 17-ročná babinka som si teda vôbec, mi nedošlo, že takéto niečo by som mala vôbec rozoberať. Takže to bola podľa mňa aj chyba kožnej doktorky, že toto je vôbec nezaujímalo. Jediné, čo ju zaujímalo, bolo predpísať mi hneď niečo. Čiže toto mi vydržalo strašne dlho, lebo sa to dáva vlastne len na tie oblasti a vedelo mi to veľmi, veľmi pomôcť na to, aby sa ten zápal nerozšíril, ale aby sa vyliečil. Čiže toto je dibenzylperoxid, bezvodný a dapalen. Neviem, nevyznám sa, nie som chemička, takže vôbec neviem. Ale pomáhalo mi to a dávala som si to vôbec nie každý deň a potom som si to v podstate ani nie cez deň, ale len večer. Dávala som si to cez noc a ráno som si vždy potom hneď umýla tvár. To znamená, že nemiešala som to nikdy s kozmetikou, ktorú mám ja, aby proste to fungovalo naozaj že samostatné a vždy som predtým hydratovala takisto ako aj pred retinolom. Presúvame sa na SPF-ko, keďže už máme za sebou prvý krok mojej rutiny, keď už mám vyčistenú pleť a máme za sebou aj druhý krok, kyselinu hyaluronovú, tak teraz si ideme dať SPF-ko. Mala som veľmi dlhé roky problém s tým nájsť SPF-ko, ktoré mi fakt, že bude vyhovovať, pretože všetky SPF-ka mi zaprvé spôsobali to, že mi vždy, ale že vždy slzeli oči a pálila ma pleť a mala som vždy po nich úplne taký hnusný, masný feeling na pleti. Ale pred, koľko to mám, 2 mesiace, našla som z Dermatology, je to stránka, ktorú si neviete úplne tie produkty kúpiť asi niekde tu, akože na Slovensku. Dá sa to asi kúpiť iba v zahraničí cez internet. Dám vám určite dole link, je to bežne dostupné. Je to dostupné asi aj teraz, lebo som to pozerala nejaká asi pred týždňom. Čiže toto je jediné SPF-ko, ktoré vás rozžiarí, nezamastní tú pleť a má naozaj veľmi príjemný film, ktorý vám vytvorí na tej pleti. Takže to si ideme dať. Je to tinted, to znamená, že je to trošičku tónované, to SPF-ko, to znamená, že není to ako make-up. Veľmi pekne rozžiari pleť a nezanechá na nej vôbec mastný film. SPF-ko si vždy dávam úplne všade, takisto aj na očné viečka, čelo, aj do kútikov vlasov. Pokračujem takisto aj na krk, pretože ten je takisto neustále vystavovaný slnku, hlavne teda v lete. A pokiaľ viem, že ide mať nejaký výstrih, ako napríklad teraz, tak aj dekolt. Vždy si čistím úplne všetko, takisto aj reťazku takisto aj reťazku, ktorú mám teraz na sebe, tak si vždycky dezinfikujem. Mám od Biodermy taký nový sprej. Je na akné, všeobecne na celom tele. Ten si vždycky pekne postriekam aj dekolt, aj chrbatík.
S tým veľmi nemám problém, raz za čas sa mi stane, ale to je skôr pred menštruáciou, že na chrbátiku mám nejaké 2-3 potničky, alebo na hrudníku mám nejakú potničku, ale nenazvala by som to úplne, že prejavom akné, pretože to nemá veľmi s mojimi prejavmi akné nič, keď ich mám akože na tvári. Takže ako môžete vidieť, tak moja pleť je stále strašne pekne rozžiarená. Není vôbec mastná. Tento glow, ktorý vy vidíte, je naozaj že glow. Vôbec aj keď si ju chytím, tak je proste suchá tá pleť, ale taká príjemne zhydratovaná. Vôbec nemám pocit, že by bola nejaká mastná alebo lepkavá, čo mi vždycky robili SPF-ka. Čiže týmto by som vlastne skončila moju skincare rutinu. Idem si doniesť veci na make-up a ideme sa spolu namaľovať. Ukážem vám všetky veci, ktoré používam na make-up, od akých značiek to mám a aj ako to používam a tak ďalej. Sme naspäť s mojou make-up poličkou, ktorú mám každý jeden deň pri sebe v kúpeľni, ako každá jedna žena. Zuzka, wow. Budem tu mať pred sebou zrkadlo, takže budem sa poväčšine potom kúkať tu. Čo sa týka make-upu, make-up mám od Dermacolu, vyskúšala som ich strašne veľa, neviete si, možno si aj viete predstaviť koľko. Vyskúšala som ich extrémne veľa tých make-upov, pretože raz mi sadol make-up, ktorý stal 60 € z One Size, potom som mala Douglas, potom som mala Make-up by Mario, čo bol veľmi dobrý na odporúčanie mojej Berny, ktorá je proste dušička, neuveriteľná dušička. Čiže ten mi veľmi sadol, ale bol dosť drahý. A teraz som momentálne našla BBčko, keďže už nemám tak veľmi aknoznú pleť, tak som našla BBčko. Je to toto od Dermacolu, klasické BB. A veľmi mi sedí, pretože má to taký akože zjednocujúci efekt, veľmi, veľmi zjednocujúci a strašne dobre mi sedí. Není až tak extra krycí, čo ja ani veľmi nepotrebujem, lebo to viem potom vykryť korektorom, ktorý mám tento od Maybelline a dávam ho dokopy aj s klasickým od Rimmel London. Po väčšine mám veci z úplne iných značiek, ale väčšinou úplne klasické, akože v drogerke. Klasický si make-up vždycky nanášam štecom, ktorý dneska som použila, takže čistiť ho budem večer. Čistím ho každý jeden deň. Není to úplne šetrné, ale žiaľ proste pre moju pleť si už naozaj dávam pozor, že na všetko. Takže momentálne si dávam iba malinkú kvapôčku. Zase dávam pozor, aby sa mi ten aplikátor nedotkol pleti, pokiaľ mám na nej akýkoľvek zápal alebo čokoľvek. Teraz momentálne zápal na tej pleti nemám, čiže jediné, čo potrebujem, je iba si naniesť make-up, nanášam si ho zase na celú pleť. Ja nie som nejaký extra make-up artist, takže to, kde si ktorou húbkou nanášať čo, je úplne na vás. Proste sa namaľujte tak, ako sa vy páčite same sebe. Ja sa maľujem takto, lebo som tak zvyknutá a najviac mi to vyhovuje. A cítim sa tak proste pekne, čiže tento šteček si nechávam tu, už ho teraz používať nebudem. Teraz budem používať húbku, ktorú mám vždycky v tomto ochrannom púzdriku od Ebelin a to je klasický z drogerky, viete to kúpiť úplne všade podľa mňa. Teraz ako prvé si idem dávať normálne pekne korektor, pretože mám extrémne kruhy pod očami, ale je extrémne krycí, takže sa to proste zdá, že je ho tam nejako extra veľa, ale aj takto na konci bude vyzerať ako no make-up, ktorý sa ja vždycky snažím týmto docieliť. A toto už iba tak ako keby jemnúčko doťupkám na celú pleť, tak aby mi to tie hyperpigmentácie zakrylo. Momentálne neriešim žiadny nejaký pupiačik už niekoľko dní, takže som rada. A pokiaľ sa mi aj niečo spraví, tak je to iba taká tá biela gulička, ktorú veľmi rýchlo viem vyčistiť. Úplne ma presvetľuje v tvári a vyzerá to ako keby som, že o 17 odtieňov svetlejšia v tvári ako na tele, ale bola som na nástreku u Beauty Room Martin a je absolútne perfektný a krásne mi to proste zjednotí celú pleť. Čiže výborné, na budúce si dám nástrek asi aj na tvár, ale budem musieť asi zmeniť tón make-upu, lebo to potom nebude vôbec vyzerať dobre. Pokiaľ vidím, že som nevyspatá a mám naozaj že veľké kruhy pod očami, tak jediné, čo spravím, je, že z toho prvého si odoberiem úplne že ďubínku a dám si ich len pod oči do takého ako keby trojuholníčka.
nechodím úplne že na celé oči, lebo to úplne nepotrebujem. Ďalší bodík, toto nosím vždycky v sáčočku a nikdy sa tejto časti nedotýkam rukami, iba čisto na pleť a každý jeden večer to zase umývam. Veľmi rýchlo mi to vyschne. Teraz mám púdrik, ktorý sa vám zdá možno, že je asi rovnako svetlý ako moja pleť, ale o chvíľočku uvidíte, že to tak nie je. A dávam si ho vlastne len pod oči tým klasickým baking štýlom. A zvyšok vraciam do sáčku. Štetec na púder takisto každý jeden deň umývam. Nevynechala som už niekoľko týždňov ani jeden deň, že by som tie štece proste nepoumývala, pretože mám z toho lepší pocit, keď vidím, že mám naozaj nejakú rutínku, ktorá mi vyslovene naozaj extrémne dopomáha k tomu, aby som sa cítila dobre. Púder máme zjednotený, je to trošičku konečne tmavšie, tak ako ja mám svoju prirodzenú pleť a už v podstate jediné, čo urobíme, je, že si trošičku zvýrazníme kontúry. To robím zase takým trojuholníkovým štýlom od očka hore na lícnu kosť, túto iba na túto vrchnú časť a trošičku potom už iba vyblendujem, aby som nemala taký ten ako keby oddelený make-up od krkov. Spravím si dneska aj kontúry, ktoré si robím vždy, keď mám cop, lebo nechcem mať úplne že guľatú tvár. Takže to spravíme tak, aby mi to vyhovovalo. Trošičku si dáme aj túto na bok nosa. Toto by sme mali. Pery mám zatiaľ zakryté make-upom, ale ukážem vám pre mňa veľmi podstatnú vec, ktorú som ešte nevidela robiť nikdy nikoho. Tu si dáme iba trošičku na presvetlenie toho nožteka sem prštekom. Setting spray si nikdy nedávam, lebo mám taký pocit, že mi to potom trošku upcháva pory. A tento Dermatology pôsobí aj ako podkladová báza veľmi príjemne. Idem si doniesť moju tajnú zbraň, pokiaľ je hlavne leto a viem, že budem niekde vonku niečo z nejakého pohára piť alebo niečo jesť a tak ďalej, aby som nemala otlačené pery. Tak vám idem ukázať, čo idem spraviť. Nenosím veľmi často rúž a iba si ako keby obtiahnem pekne kontúrku na pier vatovou tyčinkou. Pretože na tých perách proste je nejaký ten make-up a častokrát vôbec netreba si dávať ten rúž, ale iba zvýrazniť tú farbu tých pier tým, že si ich proste vyčistím a nenechávam na nich ten make-up. Vďaka tomuto sú tie pery veľmi prirodzené, tým, že sú to v podstate čisto iba holé pery. Není to úplne metóda pre slečny, ktoré si tie pery nadkresľujú, čo neviem, kto v dnešnej dobe ešte robí. Podľa mňa je to, že vrchol neestetickosti, pokiaľ si žena nadkreslí pery, strašne to je vidno. Ja neviem, či si tie baby myslia, že to vidno není, ale je to vidno veľmi. Na obočie použijem teraz môj úplne staple už po 1 000 000 rokov. Mám ich podľa mňa tak 6, lebo sú celkom drahé. Táto je neotvorená, tu si tu nechám. A dávam si Maybelline Express Brow, to je taká cerustička, čo má vlastne 2 hroty. Tento je kresliaci a tento je už iba ten vyčesávací. Ja ako prvé potrebujem si tie períčky vyčesať trošičku a učesať, aby sa mi ich lepšie kreslilo. Povedala som períčky? Ja neviem. Takže toto. A druhú vec, ktorú teraz urobím, je, že si ich idem trošičku dokresliť. Tým, že je to také tenúčka táto cerustička, tak nemôžem rozprávať, potom sa proste nesústredím. Iba obkresľujem to, kde ja svoje obočie mám a keďže si ho netrhám, ale to obočie holím britvou okolo neho, keďže môj priateľ je barber, tak
som si to proste nejako zaužívala. Už teraz to obočie vidíte, že je veľmi, veľmi prirodzené. Tie chlopky tam naozaj vyzerajú, že sú proste také, aké som ich ja tam dokreslila. Vyčešem a už iba dokreslím posledné ďubky. Nádherné. Ja neverím tomu mýtu, že obočie nie sú dvojičky, ale sestrnice. Proste moje obočie sú vždy dvojičky. To je asi tým, že som sa kedysi živila portrétmi ľudskými. Čo mne inak málo kto vie, že som sa živila kreslením portrétov. Kreslila som digitálne, to znamená na tablete. Pravdu povedec, asi by som nevedela nikdy kresliť rukou. Možno áno, trvalo by mi to, že strašne dlho, kým by ten obraz vyzeral tak, ako chcem, keďže tam není možnosť mazať tie kroky, ktoré ste urobili. A ja ako... nemôžem úplne povedať, že ADHD, lebo síce tú diagnózu mám, ale viem s ňou pracovať. V niektorých momentoch, v niektorých úplne nie. Tak si neviem veľmi predstaviť, ako by som to robila, pokiaľ by som nemala možnosť vrátiť ten krok späť pri tom kreslení. Keď by sa to dalo aj v živote, však hej. Posledná vec, toto je jediná vec, ktorú asi neviete zohnať v drogerke, je to taký... Ja som to kúpila cez net, taký proste vyčesávací gélik, ale takisto myslím si, že sa dá nahradiť úplne hociakým gélikom z drogerky. Tu niekde vlások a neviem ho chytiť. Ale najprv si potrebujem trošičku ešte prejsť viečka, lebo cítim, že nie sú úplne dobre zapudrované. Dobre. Čiže toto je taký gelik, je veľmi lacný, takže nejako extra by som to neriešila. A to už iba vyčešem pekne nie úplne do hora, nemám rada také tie často pokosané trávniky, ktoré si niekedy spravia slečny do svojho obočia. Trošičku vytlačím, tak aby to vyzeralo čo najviac prirodzene. A už iba povyčesávam pekne v smere chlopkov. Nesnažím sa nikdy, aby to obočie bolo nejako extra do vrchu. Nepáči sa mi to strašne, keď to vidno, že proste to je urobené. Takto tá pať vôbec nevyzerá, že som namalovaná. Peace. Vždy sa mi tie pery robia lepšie, aj keď si ich idem že nakresliť. Mám takýto lip liner trošičku tmavší. Teraz, keď si tie pery chcem nakresliť, tak čisto vlastne iba prejdem hore, keďže to je úplne, že môj shade. Tak len prejdem pekne vrchom, spodkom. Mierne potiahnem, nikdy nejdem až úplne sem, neviem prečo, proste len tak. A tu v strede vyfarbím. A celé to už iba zjednotím týmto. Čo je Fenty Beauty jediná vec, ktorú mám drahú z mojej kozmetiky. Nie som taká tá road girl, že budem mať na telefóniku vzadu ten rúž. Toto je v Prahe som ju kúpila, túto úžasnú špirálu. Volá sa Better Than Sex z Too Faced maskara. Slzí mi očko. Som si išla kýchnuť. Mám tu pleť pekne rozjasnenú. Nice. Nemyslela som si, že sa budem vedieť dobre namaľovať takto ďaleko, keď je odo mňa to zrkadlo, ale dala som to. Takže pomaličky. Inak neviem, ako je možné. Ja som asi jediná žena, ktorú poznám, ktorá nemusí mať, že toto robiť, vieš, pri maľovaní, ale proste viem mať, že viem pracovať s tým okom bez toho, aby som do toho zapojila ústa. Vyzerá to aj tak vždycky retardovanie, keď si niekto maľuje mi hlavnice. Veľmi, veľmi, veľmi mám rada túto maskaru, lebo mám krásne. Nádherné. Nádherné, ideálne, nádherné. Dobre, make-up máme vlastne hotový.
Na tom foťaku to až tak dobre vidno není, lebo vždy, keď idem točiť, tak sa maľujem trošku výraznejšie, hlavne tými kontúrami, pretože ten make-up je veľmi taký neviditeľný na tej kamere. To uvidím ešte, keď sa budem editovať, že či to vôbec dám von, lebo tá odličená časť môjho ja je nie úplne bežná záležitosť na mojom Instagrame. Takže týmto vlastne máme uzavreté všetko, čo som vám chcela povedať, čo sa týka mojej pleti a toho, čím všetkým som si potrebovala prejsť, aby som sa dostala do tohto štádia, ktorom som teraz. A veľmi sa na vás teším. Pokiaľ mi chcete dať ešte nejaké otázočky, čo sa týka pleti, tak kľudne do komentára alebo na Instagramovú správu a na Instagrame si v stories potom na ne odpovieme, lebo včera som vám akurát dávala storku, že idem toto točiť a vravela som vám, nech mi teda napíšete nejaké vaše príbehy, čo sa týka aj môjho fitness Instagramu, aby sme si niečo pokecali. Tak tie otázky boli tak či tak vlastne na pleť. A všetko som vám v podstate zodpovedala tým, čo som povedala vo videu. Čiže dúfam, že vám to bude stačiť. Pokiaľ nie, tak ešte samostatné Q&A urobíme aj na pleť, pokiaľ chcete vedieť niečo navyše, čo som tu nepovedala, čo tu nejako nezaznelo. A vidíme sa pri ďalšom vlogu. Takže bye!